Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Dnes to budú intervaly. To video je trošku oneskorené. Je to vlastne z toho dôvodu, že som ho nemala ako postrieť, pretože som nemala internet a takže som ho bola veľmi lenivá dopredu natočiť, takže vychádza o dosť neskôr. To vôbec nevadí. Takže, čo sú intervaly? Intervaly teda vlastne beh, kedy striedame rýchle a pomalé tempo, ktoré nám pomáha zvyšovať naše VO max, ktoré si vysvetlíme na konci, pomáha nám zvyšovať našu kondíciu a rýchlosť. Ako má vyzerať rýchle ako pomalé tempo? Takže rýchle tempo vlastne má byť, záleží aký interval bežíme, to si tiež čoskoro vysvetlíme. A vlastne rýchle tempo sa odvíja od zóny 3, 4 a 5, a vlastne má byť dostatočne rýchle, aby sme vlastne bežali rýchlejšie ako náš klasický beh, ale zároveň, aby sme zvládli dokončiť sériu. A pomalé tempo je vlastne zóna 1 alebo 2, je to vlastne pomalý beh, teda ten regeneračný alebo rýchla chôdza. A záleží podľa toho, aký interval bežíme, pretože sú intervaly, kedy je lepšie kráčať, kedy lepšie pomaly behať a niekedy, kedy sa proste len vydýchať. Sa učí efektívne spaľovať tuky a pracovať v maximálnom nasadení. Pre svoju energiu potrebuje sacharidy a vlastne tieto sacharidy spaľuje ešte aj po tréningu. A vlastne preto sme unavení a tú energiu potrebujeme čo najskôr dostať do seba, čiže ideálne po behu sa hneď najesť. Máme typy intervalov. Máme krátke intervaly, tie sú dobré na zvýšenie rýchlosti, teda využíva sa šprint. To znamená, že bežíme krátku dobu, teda 30 sekúnd až 1 minútu rýchlo a vlastne rovnako dlhý čas potom len kráčame. Potom máme stredné intervaly, teda budujeme kondíciu. Bežíme rýchlo 3 až 4 minúty a rovnako následne kráčame alebo pomaly bežíme. Vlastne rozvíjame tým kondíciu a zvládame bežať rýchlejšie s minimálnym úsilím. Dlhé intervaly nám slúžia na to, aby sme vybudovali rýchlosť na dlhých tratiach. Čiže bežíme 5 až 10 minút rýchlo, ale vlastne tak, aby sme zvládali dokončiť tú sériu, aby nám to vlastne vyšlo. A následne máme pauzu 1 až 2 minúty. No a potom máme časovú pyramídu, teda telo učíme zvládať únavu a zmeny behu a vlastne beží sa to 5 minút rýchlo, 4 minúty rýchlo, 3 minúty rýchlo, 2 minúty rýchlo a 1 minútu rýchlo. Teda vždycky odbehneme si nejaký úsek a vlastne potom máme rovnako dlhú pauzu a opäť odbehneme si nejaký úsek, máme rovnako dlhú pauzu a vlastne je to vlastne tá pyramída, ktorú si odbeháme a rovnako sa to takto dá všetko behať aj na metre. Ale tak napríklad mne osobne vyhovujú viac tie minúty, nakoľko nemám k dispozícii tú dráhu ani doma, ani momentálne tu vo Švédsku. Raz sa možno k tej dráhe dostanem, ale teraz nie. Čiže dá sa to úplne spoľahlivo nahradiť tými minútami. A nakoniec máme kopcové intervaly, moje obľúbené, teda vlastne telo učíme zvládať námahu, vlastne zvyšuje nám to aj VO max, taktiež šetria kĺby a úspornejšie beháme. Funguje to takto, že vybehneme nejaký kopec, následne ho zbehneme, počkáme pár minút, ja to napríklad mám momentálne, že rovnako dlho, koľko bežím, rovnako oddychujem. Videla som aj takých, ktorí vlastne vybehnú 1-2 minútky pauza a ideme znova, čiže je to veľmi individuálne. Ako som vravela, všetky intervaly, ktoré dokážeme behať na minúte, vieme behať aj na metre. Napríklad tie stredné intervaly sa kľudne dajú behať 5x800, to znamená, že 5x800 zabehnem 5x800 metrov a minúty si dávam napríklad tie 3 minúty ako oddych. Alebo napríklad šprinty. Môžem zdať šprinty na 200 metrov. A vlastne udáva sa to takto, že vlastne vždycky na začiatku je číslo, teda počet opakovaní a to druhé je teda vzdialenosť. Napríklad 5x800 idem behať 5x800 metrov. Alebo 1x1 minúta, čiže to je hovadina. 5x1 minúta, teda 5x si odbehnem tú 1 minútu v šprintoch. Pri časovej pyramíde to funguje inak, teda že vlastne mám 5 minút, 4, 3, 2, 1 minúty, takže odbehnem si tých 5 minút, následne mám 5 minút pauzu, potom si odbehnem 4 minúty, potom 4 minúty pauzu a vlastne takto to funguje pri všetkom.
Takže teraz nejaké body k tým intervalom, ktoré by sa mali dodržiavať. Vec prvá, ja som robila tú chybu na začiatkoch. Nikdy nebeháme intervaly rovnako, pretože telo si zvykne a prestaneme napredovať. Rôznorodosťou intervalov trénujeme viacero vecí naraz, dynamiku, výbušnosť, rýchlosť, vytrvalosť a podobne. Čiže naozaj striedať interval. Jeden deň si môžem dať 5x1 minúty, ďalší týždeň si môžem dať 5x800 metrov, tretí týždeň si môžem dať pyramídu a vlastne každý tie 3 týždne by sme si mali uľahčiť ten beh. A to platí aj pri intervaloch, teda ak 3 týždne po sebe naozaj makáme, že mám naozaj ťažké intervaly, tak ten 4. týždeň ja si dávam väčšinou, dajme tomu 8x1 minúta. Je to pre mňa celkom jednoduché zabehnúť 8x po 1 minúty šprint. Takže ďalšia vec, pred intervalmi vždycky sa rozkúsať aspoň 5 minút, to isté po intervaloch dokúsať a vždy sa rozcvičiť, pretože je to namáha pre svaly a predchádzame úrazom. Dobre, to by bolo k intervalom všetko a teraz ešte niečo povieme k VO2 max. Teda, čo znamená tá skratka VO2 max? Teda V objem, O2 kyslík, max dá maximum, teda maximálny objem. Maximálny objem kyslíka, ktorý dokáže naše telo prijať, transportovať, vydať počas 1 minúty nášho maximálneho fyzického úsilia. Teda napríklad toho behu. Pľúca prijímajú kyslík zo vzduchu, srdce pumpuje okysličenú krv do svalov, svaly odoberajú ten kyslík a používajú na tvorbu energie. Nízke VO max znamená, že naše telo veľmi rýchlo prejde do anaerobnej zóny a začne vytvárať laktát. Čiže vysoké VO max sa pojí s dlhším životom, so zdravším životným štýlom a podobne, pretože telo vydrží dlhšie v tej aerobnej zóne. Ale to sme si vraveli v minulej časti o zónach behu, inak odporúčam pozrieť to video. To by bolo k VO max všetko, vlastne taká tá základná vysvetlivka, čo to vlastne je. Prepáčte, strašne komáre tu sú všade. A nedala som si repelent. Ako to VO max zvýšiť? Dobrým základom sú intervaly, túry, intervalové tréningy a v neposlednom rade regenerácia. Nepodceňujte regeneráciu, to je veľmi, veľmi dôležité. A vždy po intervaloch sa treba nájsť. To vlastne urychľuje tú regeneráciu, treba mať kvalitný spánok, to opäť urychľuje tú regeneráciu a vlastne vieme podávať opäť vyššie výkony. Verím, že sa vám dnešné video páčilo, bolo vám opäť niečím prínosné. Nezabudnite dať klasický odber, like aj follow. A vidíme sa v ďalšie videá. Ahojte!